Čo je toto, vole, za bombula. Môže... Á, ah, dajme to znova. Ahojte. V dnešnej časti Fitness Academy vám poradíme, ako si vybrať proteín. Vo videu sa dozviete, aké typy proteínov existujú, v čom sa navzájom odlišujú a ako sa pri kúpe proteínu rozhodnúť správne. Najznámejšie proteíny pochádzajú z mliečných bielkovín. Ide o srvátkový whey protein a kazeínový proteín. Srvátkové proteíny patria k najrýchlejšie vstrebateľným proteínom a vyrábajú sa z mliečnej srvátky. Majú vysoký podiel leucínu, ktorý tvorí súčasť BCAA a prispieva k syntéze bielkovín. Podľa typu spracovania srvátky rozlišujeme tri druhy srvátkových proteínov. Ide o srvátkový koncentrát, izolát a hydrolizát. Servátkový koncentrát je najmenej spracovaná forma servátky a preto môže obsahovať od 35 až do 89 bielkovín. Najčastejšie však kúpite VPC80, teda servátkový koncentrát s 80 podielom bielkovín. V porovnaní s ostatnými servátkovými proteínmi je najlacnejší a najchutnejší a to pre vyšší obsah sacharidov a laktózy. Vyrába sa procesom filtrácie aj vhodný pre začínajúci športovcov, ale aj tých, ktorí sa snažia nabrať svalovú hmotu. Servátkový izolát je najčistejšou formou srvátky a obsahuje viac ako 90-percentný podiel bielkovín. Zároveň má nízky podiel tukov, sacharidov a žiadnu alebo takmer žiadnu laktózu. Vzniká procesom mikrofiltrácie a je vhodný pre tých športovcov, ktorí chcú vo svojom proteíne prijímať takmer čisté bielkoviny. Servátkový hydrolizát patrí k najkvalitnejším proteínom na trhu. Obsahuje totiž enzymaticky pretrávené aminokyseliny, vďaka čomu sa extrémne rýchlo vstrebáva a preto je vhodný aj ako pretréningový proteín. Jeho podiel bielkovín je vyšší ako 10 a vyrába sa procesom hydrolízy. Pre svoju kvalitu a unikátne vlastnosti patrí však najdrahším proteínom. Kazeín, alebo tiež nočný proteín, je známy svojou postupnou strebateľnosťou. Kvôli pomalému strebávaniu, ktoré trvá 6 až 7 hodín, je vhodný ako doplnok bielkovín počas dňa alebo večer pred spaním. Zásobuje totiž telo potrebnými aminokyselinami aj v čase oddychu, či účinne prispieva k regenerácii a rastu svalstva. Medzi ďalšie typy proteínov patrí aj vaječný proteín alebo ekalbumín. Ide o proteínový prášok, ktorý sa vyrába z vaječných bielkov. Jeho absorpcia trvá dlhšie ako pri servátkových proteínoch, ale kratšie ako pri kazeíne. Ide o komplexný proteín, ktorý obsahuje všetkých 9 esenciálnych aminokyselín. Hneď po servátke má najvyšší podiel leucínu, ktorý ako súčasť BCAA hrá dôležitú úlohu pri syntéze proteínov. Je dobrou voľbou pre ľudí alergických na mliečné výrobky, ktorý však preferujú bielkoviny zo živočíšnych zdrojov. Môžete ho užívať kedykoľvek počas dňa. Hovedzí proteín alebo beef proteín pochádza z hovedzieho mesa, z ktorého sú odstránené tuky a cholesterol. Je dobrým zdrojom aminokyseliny BCAA a tiež kreatínu, ktorý pomáha zvyšovať energiu vo svaloch, čím podporuje budovanie svalovej hmoty. Práve hovedzie bielkoviny sú hodné pre sílových športovcov, najmä z dôvodu vysokého obsahu železa a vitamínov B. Čo sa týka využiteľnosti a stráviteľnosti, patrí hovedzí proteín k samotnej špičke. To znamená, že prúdi do svalých buniek bez akýchkoľvek strát, nezaťažuje tráviací systém a rýchlo sa vstrebáva. Je vhodný pre ľudí, ktorí chcú do svojho jedálnička zaradiť veľmi vysoké množstvo kvalitných bielkovín a rovnako pre všetkých, ktorí majú ťažkosti s trávením bielkovín v bežných proteínových doplnkoch. Môžete užívať ráno, pred aj po tréningu. Osobitnou kategóriou proteínu sú rastlinné proteíny. Existuje veľa rôznych proteínov, získavaných z rastlinných zdrojov, medzi najznámejšie však patria sojový, ryžový, hrachový a konopný proteín. Sojový proteín je najobľúbenejším zdrojom bielkovín pre vegánov, pretože obsahuje všetky esenciálne aminokyseliny. Je bohatý na glutamín a BCA, ktoré pomáhajú regenerovať svalstvo, a tiež arginín, ktorý pomáha rozšíriť cievy, aby sa živiny mohli dostať priamo k svalom. Medzi výhody soje patrí aj to, že podporuje zdravú hladinu cholesterolu vďaka izoflavínom, ktoré sa v nej nachádzajú. Zároveň zvyšuje produkciu hormónov štítnej žľazy čím pomáha zrýchlovať metabolizmus a to následne vedie k zvýšenej redukcii tukov. Sojový proteínový izolát je forma, ktorú ktorej sa sojová bielkovina predáva ako proteín. Vyrába sa spracovaním koncentrátu tak, aby sa odstranila väčšina tukov, sacharidov a ďalších faktorov, ktoré môžu spôsobovať plynatosť. Vďaka tomu sa sojový proteín dobre štiepi a preto sa rýchlo vstrebáva. Sojový izolát je vhodné užívať po tréningu alebo kedykoľvek počas dňa na doplnenie bielkovín. Nie je vhodný ako nočný proteín, pretože sa rýchlo strebáva. Hrachový proteín sa zvyčajne vyrába zo žltého hrachu, ktorý obsahuje veľa vlákniny a 8 z 9 esenciálnych aminokyselín. Je bohatý na aminokyselín s rozveteným reťazcom BCAA a zároveň patrí k rýchlo a ľahko straviteľným bielkovinám. Je hypoalergénny a preto je vhodný pre ľudí s alergiou na mliečne produkty či vajíčka. Ryžový proteín sa vyrába z hnedej ryže a obsahuje všetky esenciálne kyseliny, avšak lizín len v takom malom množstve, že ho nemôžeme považovať za komplexný proteín. Neobsahuje lepok, sóju, laktózu ani mlieko a preto je dobre stráviteľný. Konopný proteín pochádza z konoptých semienok a je zdrojom omega-3 masných kyselín a niektorých esenciálnych aminokyselín. Nie je to však komplexný proteín, pretože má veľmi nízke hladiny lizínu a leucínu. Je však dobre stráviteľný a preto sa z neho stáva čoraz populárnejší proteín v komunite športujúcich vegánov. Posledným typom proteínu, s ktorým sa môžete stretnúť, je viacložkový proteín. Ten sa sklada zo so zmesi viacerých druhov bielkovín. Môže ísť o kombináciu dvoch, ale aj viacerých zdrojov proteínu. Výhodou viacložkových proteínov je, že sú všestrané a teda kúpou jedného produktu môžete získať benefity viacerých proteínov naraz. Pri výbere viacložkového proteínu by ste si však vždy mali prečítať zloženie, aby ste vedeli, z akých bielkovín pozostáva kupovaný výrobok. Často sa práve vegánske produkty vyskytujú vo forme viacložkového proteínu, ako sme sojového, hrachového a konopného proteínu. Ak vás téma proteínov zaujala a máte na nás ďalšie otázky, napíšte nám ich do komentárov a my vám na ne radi odpovieme. Ak sa vám dnešná časť Fitness Academy páčila, dajte nám like, prípadne zdieľajte video. Ahojte!